Priatelia, čekujte to náhradné nádherné prostredie, čekujte, priatelia. Opäť sa mi podarilo. Jaha, svetlo. Trošku som dorobený, lebo viac fúkalo, ako som si myslel. Trošičku ma to stlmilo, keďže som si dal dole tričko. Ale to nič. Pointa je, že ak ste dneska neboli behať, tak určite choďte, pretože budete mať sviežšiu hlavu. Budete tým pádom príjemnejší nad svoje okolie. Prekrvíte sa, detoxikujete sa, budete mať lepšiu náladu a nakoniec budete mať zo seba aj lepší pocit. A ak nebeháte, tak sa choďte prejsť. Choďte sa prejsť, lebo telo nevydrží fungovať len tak samo od seba celý čas, akože len tak. To proste tak nefunguje. Priatelia, teším sa na to, že budete na sebe pracovať a že budete silnejší a mocnejší a lepší ľudia. Takže